Takže, hola amigo, to vás sú ďalšie videa z Petraria a dnes to je pravdepodobne posledný diel Terrarie z tejto série, pretože už tu nemám veľmi čo robiť, alebo aj keď mám tu ešte jednou bossa, ktorý sa volá Ragnarok, ale proste toho sama nezabijem a nejako sa mi ani nechce proste do neho púšťať a proste strácať čas s tahaním plošinky a tak, keď ho proste nezabijem, lebo je dosť silný. A pýtalo sa dokonca aj pár ľudí, či mi s ním pomohli, ale proste sú to také veci, že mám staršiu verziu Terrarie, konkrétne na 3.3 a potom tu sú problémy s tými modmi a proste je to také komplikované na to spojenie s niekým. Takže to ukončím tým, že zabijem bossa The Motherboard a mám dokonca až 4 volávania. No a keďže je Halloween, tak tu máme takto krásne halloweenský event v Terrarii, ktorý tu je teda automaticky od nejakého určitého dátumu po nejaký určitý dátum. A padám tieto goodie buggy s enemákov, získame teda krásne obrazy. Alebo teda nejaké takéto krásne oblečenie, creeperovské oblečenie momentálne tu mám. A v čestke mám dokonca už aj líšťie oblečenie. Inak zabila som už dvakrát King Slima a stále tu mám event padajúcich slimov. Ja to mám asi nejako bubnuté, alebo to nechápem. Pretože ten event sa proste nejako nechce zrušiť. Ale bez nejakých kecaček na toho samotného bossa. Čiže neviem vôbec, ako tento boss funguje, alebo čo. A akože, kde je? What? To čo je? Okej, niečo sa práve stalo, ale čítala som na internete, no a zistila som, že tento boss sa vraj despawne, keď ich voláte niekde inde než v Crimsone, pretože to vlastne vylepšená verzia Brain of Cthulhu a tak má proste rovnaké požiadavky na spadnutie ako samotný Brain of Cthulhu. Takže keď ho chcete, tak potrebujete byť v Crimsone. Ale veď ja som v Crimsone, čo máš za problém? Máme tu znovu toho bossa, pretože sa mu nepáči, keď ideme trošku pred z Crimsonu. Našťastie som už dosť silná, takže zabiť tohto bossa nie je žiadny problém. Vidíme to teda sami. No a tohto bossa teda zabijam prvýkrát, neviem čo z neho padá, ani nič také. Mám to teda ale potom ešte jedno vyvolávanie, takže to si ešte zabijeme. A tento diel Terrarie bude teda extra krátky. A keďže nebude ani zábavný, ani nič také, teda posledný diel, taký finálny, ukončovací, tak sa chcem, ak sa mne pýtať to. Akože, čo má ten boss už konečne za problém? Ja tu je, ja že utiekol, ja som sa ti zakryla oči a ona je trošku tady bola mimo, že čo má za problém. Okej, moment, ale padlo na nejaké Soul of Mind. A to nemám ani tušenie, čo je. Alebo vlastne možno viem. Aha, tak nič. Tak máme tu ešte jedno bossa. Inak padlo čo také? Vlastne nič také, ktoré už nepadlo. Iba hente poušny. Tak asi iba to Soul of Mind neopadá, čiže to nie je také nič extra. No, otázkou skôr je, čo mám robiť v ďalšej sérii Terrarie. Ide o to, že bola tá anketa dosť dlho, či chcete Minecraft alebo Terrariu po tejto sérii. Vyhrala Terraria, aj keď to najprv bolo tak dosť natesno, ale nakoniec tá Terraria vyhrala. Teda s veľkým tým náskokom. A otázkou ale je, že čo mám v tej Terrarii robiť, pretože to bude opäť ďalšia séria klasická. A ide o to, že ja som takúto klasickú sériu už točila dvakrát. Vlastne tá tretia séria bude zase to isté, takže teraz sa pýtam skôr vás, že keď ste to teda už odhlasovali, že čo teda konkrétne chcete, aby som v tej Terrarii robila. Niekto písal, že expert sa to nazýva, expert. Lenže expert Terrariu, tak ako ja mám problémy zabiť nejakého Ragnaroka, no nie to ešte nejakú expert Terrariu, to asi nebude na mňa, ale tak ako môžem skúsiť, ale fakt pochybujem, že by som to dala. Čiže v každom prípade napíšte mi do komentárov, čo chcete nejaké mi tej novej sérii. Ja sa ešte potrebujem u Johnnyho, čo robí to Soul of Mind, či sa pletiem, alebo či mám pravdu, čo si myslím. A myslím si správne, to je proste náhrada za taký iný vec.
No, ale v každom prípade, tak to by bolo teda všetko pre túto teráriu, pre túto sériu, pre tento diel. Ak sa vám páčila táto séria alebo tento diel, tak ho podporte lajkom. Napíšte do komentárov, čo mám robiť ďalšej sérii terárie. Neviem, kedy presne bude, ale ak bude, tak by som chcela konečne točiť nejako pravidelnejšie a nie, že pre Boha jeden diel, jeden mesiac, aby to zase nebola séria na rok. No a uvidíme sa skrátka nejaké ďalšie videá, čiže adios.